Dobrý deň, drobnové, dnes vás vítam u nového videa. Dneska to je SMPčka, ale ako vidíte, mám iný skin, aj Jakub Gaming, že? Áno. A povedzte, prečo sme točili toto video. Pretože sa nám chce. Nie, A sme moc len vytočiť niečo iné. nie, lebo končí toto Lebo- SMPčko končí. Koniec tohto servera už za chvíľu bude. A Tak preto sme sa rozhodli, že urobíme koniec tohoto servera a všetko ukážeme. A začneme ako sme tu rovno Jakubovou beskou. Môžeš to hneď ty povedať, lebo ty si majiteľ tejto besky. tak, tí, čo nevedia, tak, no to nevie asi nikto, tak tunak nebola takto planina, tu bol les a ja všetko vyrúbal a všade toto, čo vidíte, tu bol všade les. Ak chceš, pozrite sem, tak tunak mám taký mini útes, poď skoč. A ten som tu postavil umelo tiež, tento mini útes. Pekné. A ten znak je tam čo? Aký znak? Ten znak. To už môžeš povedať, Že- nie? Malo som mi povedať logo z Hordy z Warcraftu, ale nepodarilo sa mi. A už som nechci prestovávať. No dobré, a toto je, Ancient Som Business. Enchant. A toto dlho nechcel Jakub Gaming hovoriť, ale to bolo, Tu je koláč. A mám tu sklad v ňom. no áno, malo to byť jeho dom nový, ale je to koláč. No, presne tak. Nie, choď bez skinu. No dobre, Ja som si kráľa. takto. No a dobre, teraz ideme na Jakubejsku. Poďme k tebe, to prejdeme aj pešo. A hovor Poď. normálne. K tebe prejdeme pešo. Nie, ja už Alebo, berem ťa. to poďme na kríž cez les. Príde si, poď. Dobre, už ideme. Kráva a sliepka na ťave. Kto to kedy videl? Ako tu je Lumeno skin, jak sa volá ten, ako sa povie teba po anglicky? Camomel. Ale niečo dvoma. Počkaj, dvema či jednoma? Ja sa nie som istý. Čo mám za skin? To Tak, nikto... tak asi jednoma. Ja sa fakt nie som istý. A dvoma lonie. No, pekný skin, môžem priznať. Nie, robím si sa Dobre. na Tunak sme u Mega Unita už. skins. Chicken Boys. Nie. Dobre, ja už idem normálne. Dobre, takže tu No, dáne panové, toto je prvý dom. Pekný ako stav. tí, čo sledujú aj mňa, vedia, že toto je presne identický dom, alebo na 99% rovnaký, ako ja som mal na Battle for Survive 3. Je tu pár malých detailov, ktoré sú iné, ale to je fakt. A tu mám Nether portál, ten sa pán to spalnul, teraz na spawn nechceme ísť, to pôjdeme. Tu mám... Tunak je papagaj. No, papagaj, tu mám sklad, kde mám terakotu, aj. A tu v zazbičom druhom dieli som robil v timelapse tento barák. Pre niekoho môže byť dobrý alebo zlý, ale je pekný. Ako tomu odohnotíš? Neníš mi barák. No teraz ideme ku komu, kto je tu mi najbližší? Takže je tu celkom mecha blízko. Alebo spawn urobíme naposledy, alebo hneď urobíme spawn. Išiel by som od mechy k Daspawn a potom ku Game.cz. A Adama, To bolo Adama. asi najväčší zmysel. A Adama ty už No. nebude. To nemá nič postavené, myslím. Nemá. Uh, Ne. A Daňo, práve ja vám potom ukážem fotky, ako niekto nič nevedel. Ako chcete. Tunak býva mechazmus. Počkaj, kde to je? Hore, než tu. Tunak nie. Áno. Tu som s ním, ako ste vedeli, s ním som, to si nikto nevšimol, tuto som s ním povedal čo? Točil to video, ako sme stavali jeho barák. Dobre, ťa vytlačím iba vonku. Ty ho chceš vidieť, alebo nechceš ho vidieť? Tu nič není. Poďme na spawn. Tu nič není. No veď snažím sa dostať von tú ťavu nejako. Som tam. Dobre. Tak poď na spawn. Dobre. No tak ukážeme vám pekný spawn, ktorý sme stavali obidvaja. Hlavne ja. Áno. A plus diálnic, a ja som robil pár, Tunak je Game.cz arena bojová. neviem čo bude. Čo ide to teba tak blbo, ale dobre. A
A môžete poďakovať Jakubovi Gamingovi, že robil tieto diaľnice členovia. Ako pozrite toto video. Tunak sú dva obchody. Prečo z neho má červenú vlnu na sebe? Neviem, niekto to dal. Hop, hop, už je nič. A tu mám svoj obchod, predali tu niečo? Nie. Iba kameň a drevo sa tu Tu je predalo. môj obchod, tam Neviem, je zoo, ktorú už ste videli v jednom staršom videu. Nie. No bojová arena, tu nemusíme vidieť, tu nikto A za tou netrvá. arenou, poďme ešte, za tou arenou je potom ostrov, ktorý patrí Forgeovi, za tou arenou. A Force tam nič nemáš postavené. Tiež. No, A ešte ako sme tu, tak sme ešte ukazovali Zololand, tak máme pekný to názov. už sme ukazovali raz, to už sme ukazovali. Nič sa tam nezmenilo. A zase ho niekto A zobral. neviem, či sa tu zmenilo aj táto vlaková stanica. Majkartová Tá, bola, stanica. myslím. Majkartová. Tá, myslím, bola. A teraz, dáne pánové, dlhou cestou. Kde? Veľmi dlho. Hľadám, ja to Game zostrihnem, changer. dáne pánové, a zvem sa, ako tam budeme, na čo to budem točiť. A sme tu, počkaj, ťa niekam popchám a možno pokračovať teda. No, dáne pánové, ako vidíte, timelapse skončil a už sme tu. Áno. Toto je Gamecetová píska. Počkaj, nemám tu Má tu náhodou obilie, konia. ktoré, Nemám tu neviem, či náhodou vôbec konia. niekedy, neviem, či vôbec toto niekedy, Nemám tu ako konia. zbieral. Čo, ako Veď konec si bral tamto obilie, Obilia si, to si on sa sadil. ale neviem, či niekedy zbieral vôbec. Zobral. Niekto nebude čanky, lebo to 5 blokov od vody, čo nezavlažuje 5 blokov. To sa radšej nejdem pozrieť, čo tam má radšej. Darček si zobral. Tu má XP farmu, tak nejdeme. No, dáne pánové, jak sa vám toto video páčilo, alebo koniec tohoto videa, tak môžete hodiť like, odber zvoneček aj pre Jakuba, aj pre mňa. A dovidenia, do počutia všetkým. Čaute. Čaute.